Zdravím všetkých Slovákov z Európskeho mesta športu pre rok 2017 z Banskej Bystrice. Už náš titul hovorí o tom, že šport máme naozaj v krvi a mňa veľmi teší, že aj tento rok sa mesto pod Urpínom vyfarbí. Beh farbám Neúdež je jedinečný svojou neopakovateľnou skvelou atmosférou, preto sme sa rozhodli tento rok darovať 10 vstupov tým, ktorí uhádnu našich 4 ambasádorov Európskeho mesta športu. Verím, že budete úspešní, uhádnete a spolu s nami sa sfarbíte. Tešíme sa na vás.